budeš folklóru venovať ďalej? Ja by som chcela, chcel by som ísť aj za bratom do Čočiny, do Spišskej Novej Vsi. Tak ja to mám hlavne v rodine, aj moji rodičia boli vo folklóre, tak som to zdedila po rodičov a chcem to pokračovať ďalej. Snažíme sa prilákať aj mladých, ako mám aj také ratolesti mladé, hej, 11-ročné. Tam, kde znie ľudová hudba, hlasný spev a kde vládne tanec a všetko na diváka pôsobí veselo, príjemne a radostne, sa jedným dychom dá povedať, že ide o oslavu tradičnej ľudovej kultúry. Tá sa opäť po roku vrátila pod Spišský hrad. Ak môžem povedať, tak sú to vlastne jedni z najstarších a najznámejších folklórnych slávností alebo festival, ktorý je vlastne v oblasti folklóru dosť známy, takže tešíme sa, že sa nám podarilo stretnúť na Spišskom salaši aj tento rok po 49. krát. Aj vy všetci hodovníci, či len chvíľu pozor dajte a dobre nás očúvajte. Hej, kolečko zvývatý, tá už nebudeme. Hej, na zeli špívatý. Deti, mladí, dospelí, ale aj pamätníci sa môžu smelo označiť za hrdých nositeľov tohto vzácneho dedičstva, lebo len vďaka nim sa história národa uchováva aj v tejto modernej dobe. Že je tomu tak, ukázal pripravený bohatý program, ktorý zažili návštevníci počas dvoch dní. Vždycky sa snažíme prinášať bohatý scenický aj mimoscenický program. V rámci toho scenického programu na hlavnej scéne, ktorú môžeme počuť, nesmie chýbať samozrejme úvodný program Vitajte na Spišu s tradičným názvom. Potom je to program venovaný detským folklórnym súborom. Baba, furt len do školy, že by som študovaný bol. A teraz robím ešte znamená. S čím ste sa vy predstavili? A ja by chcel byť gazda. Jak môj dedo bol. Ja keby ten z pánskej rodiny, ja chcel som byť keby za gazdu, jak môj dedo bol. A tie deti, ktoré boli z tej dediny, ktoré proste sa hrali na poliak, tak ja keby ma učili, ako byť gazdom a tak. Vystúpenie sa vydarilo? Myslím, že hej. Nielen detskí folkloristi predviedli, ako to kedysi vyzeralo na dedinách. Aj dospelí na pódium priniesli udalosti toho, čím žili naši predkovia. Sa predstavíme s pásmom Dožinky, preto asi možno nás zaradili až na záver, lebo je to jesenná tematika. Dožinkový venec máme už pripravený. Vlastne bude to taký príchod ku gazdovi gazdini s tým dožinkovým vencom, s tým, že vlastne sa poďakujú za úrodu, za dobrých gazdov gazdyňu a samozrejme aj čeľadníkom za dobrú robotu a vlastne na záver si zaspievajú, zatancujú. Jeme s perenami od mladuchy ku ženichovi. Nakladieme dreva mu do posteli. A palinku máte pre koho? Ta pre totých. Pre ženy. Pre ženy. Dobre spievali. Tak predstavíme sa s vynášaním šmertky alebo baby, ako sa vlastne vynášala morena v Smižanoch. Vynášalo sa to v období jary, keď sa všetko prebudzalo a na novo sa rodilo všetko, čiže aj tie dievčatá po tej zime už chceli tú trávu skúsiť, takže preto išli za tú stodolu a si zatancovali. Predstavili sme sa s programom A v Jakľovci dobre žiť. Určite tam boli spevy, tance, ženské koleso, tancovanie s metlou. Keďže nemala partnera, tak musela si partnera nájsť podobe metly. Také ako by som kvázi povedal na zabavách, keď sa niekedy tancovalo. Takže keď ide o zabavu, bolo veselo? Bolo. Že to bude taký veselý program? No áno. Áno. Je to vlastne program, kde sa predstavia hlavne naše teda folklórne skupiny, ktoré pôsobia na Spiši a reprezentovali alebo robili dobré meno nášmu kraju aj regiónu vlastne po celý rok. Veselo bolo aj vďaka ľudovým hudbám, ktoré dostali priestor ako doprovod počas jednotlivých vystúpení, ale aj pri samostatnom programe. Rovnako takto bolo i v prípade vystúpení solistiek. O
okrem domácich účinkujúcich kus tradícií ukázali hostia vo večernom programe. Sa môžeme tešiť na večerný program folklórnej skupiny Čerhován Poráslavický, no ale najväčším ťahákom je vlastne program Noga Band a Ulianky. Keď sa predstaví vlastne známa, veľmi známa vo folklórnom prostredí, kapela Noga Band, Mišo Noga s kapelou, no a spevačky Ulianky z Nitry. Tak toto sa môžeme naozaj tešiť. Večer sa môžeme tešiť na pálenie janských ohňov, prinieš Bože Jána, samozrejme to, a dnes máme aj Jána, takže to naozaj veľmi pekne aj sedí. Rok sa snažíme prispozrieť a podporiť vlastne našich folkloristov tu z okolia. Folklor nás veľmi oslovuje, takže veľmi radi to počúvame. Tradície mám rada, ale je to veľmi pekné piesne a tie... Nás to fascinuje. Takže si aj zaspievate? No určite, určite. A veľmi radi máme ľudové piesne. No trošku, napríklad práve vystupuje skupina Pirečko a tu je bývalá členka. Čiže vlastne prišli sme sa pozrieť hlavne na tých svojich a napríklad teraz, keď spievajú oni, tak tie piesne sú nám veľmi blízke, keďže to poznáme. Hodnotný program tohtoročných spišských folklórnych slávností doplnili sprievodné aktivity, medzi nimi workshopy, drotárske dielne, ale aj divadlo určené najmenším. Tradične sa učil spev aj tanec. Nechýba škola tanca s Katkou Babčakovou, škola spevu s Margitou Jagerovou. Podedenú šikovnosť zručných remeselníkov zhmotnil remeselný jarmok. A histórii sa milovníci folklóru priblížili prostredníctvom fotografií lokalit Spiša a výstave fragmentov tradičnej kuchyne. Folklórny festival nebol len prehliadkou ľudovej tvorivosti a zábavy. Autenticitu vniesol pestrosť nádherných tradičných odevov. Konkrétne, ktorý mám na sebe, je veľmi starý. Je autenticky okaľová farbiarská kydľa, najstarší vlastne slávnostný lajblik, ktorý sa volá Vist. Takisto aj originálna je tá šnurovačka, ktorá je tu. Čepiec mám ešte starý, tento konkrétne je mojej babky aj svadobný. Ja, čo mám na sebe, to mám všetko od originál ako od našich starých rodičov. Diváci a účinkujúci sa znova raz dotkli nášho spoločného bohatstva. Záleží na tom, či sa folklóru venujú alebo ho nosia v srdci. Podstatné je, že ho podávajú akýmkoľvek spôsobom ďalej.